telefonáte so Solanom, ktorý povedal, že fakticky je to úplne jedno, ako sa rozhodnete, že tie lietadlá sú už na runwayi. Niečo podobné mi povedal, alebo podal také svedectvo Pavel Koncoš, vtedajší minister pôdohospodárstva, ktorý, ako viete, bol jedným z dvoch ľudí, druhý bol Jan Čarnogórsky, ktorí odmietli zdvihnúť ruku za prelety lietadiel. Pavel Koncoš tvrdí, že v čase, keď rozhodovala slovenská vláda o povolení preletov, už americké bombardéry prelietali nad ich hlavami. Teda my sme niekoľko hodín boli fakticky nesvojprávna republika, alebo keď chcete povedať, nechcem to povedať, že napadnutá, ale proste bez súhlasu legitímnej a legálnej vlády, tady to prelietávali cudzie lietadlá. Ja som sa to pokúšal zistiť aj u iných. Jan Čarnogórsky mi odpovedal, to je jeho taká klasická formulka, už sa nepamätám. Ale to mi stačí, u neho je to ako áno. Ale je fakt, že takto to vtedy bolo. A